budú sa mať dobre aj blíženci? Ako sa to vezme? Ako sa to Keď vezme? budú spokojní sami so sebou, lebo oni ten rok začínajú s tým, že budú mať v sebe takú nespokojnosť. Že nie sú spokojní sami so sebou, nevedia, ako do čoho sa pustiť. S takou celkovou takouto nespokojnosťou vstúpia do toho nového roka a toto treba prekonať. Že naozaj si uvedomte jednu vec, že máte zdravé ruky, nohy, hlavu, všetko, tak o nič sa nejedná. Všetko sa vykryštalizuje počas toho roka. Netreba zúfať a nemajte debky z toho, že ja neviem, máte dlhý nos, alebo veľké oči, alebo neviem čo. Takéto veci vôbec neriešte. Takže buďte spokojní sami so sebou a to je to niečo, s čím by ste mali vstúpiť do toho nového roka. Čo sa týka financií, po finančnej stránke vám vesmír dopraje. Takže po finančnej stránke dobré. Budete mať príležitosti, ale sú tam možné straty z dedičstva. Takže ak máte niečo zdediť, tak dávajte si pozor na písomnosti, na to, čo podpisujete, lebo keď už raz podpíšete niekde v takej tej rýchlosti, alebo ja neviem ako, v zbrklosti, tak to už ťažko napravíte. Čo sa týka komunikácie, tak neurážajte sa a neduste v sebe žiadne emócie. Ak vás niečo trápi, tak povedzte to tej osobe, ktorej sa to týka. Nie, že máš problém, ja neviem, s partnerom a ide sa vyžalovať kamarátke. Takto to nefunguje. Vždy si všetko vyjasnite a všetko si povedzte tým osobám, ktorých sa to týka. Doma v domácnosti všetko v poriadku. Dokonca je tam dostatok takej tej hravosti, treba chodiť na výletiky, treba sa venovať deťom a treba robiť niečo také bláznivé aktivity. To znamená, ja neviem, ísť spoločne niekam, kde sa vybláznite, aj tie dospelé osoby môžu ísť s deťmi na výlet a môžu sa vyblázniť. Že naozaj, ako kľudne tí dospelí si môžu sadnúť do vláčika. Do vláčika na napríklad. trampolínu. Áno, presne. Treba si tú energiu uvoľniť a bude to super. Takže vyblázniť sa, správať sa ako deti. Toto je veľmi dôležité. Slobodní blíženci skôr si nájdú taký nezáväzný vzťah ako trvalý, ale nie je to na škodu, lebo momentálne nie sú pripravení na veľký vážny vzťah. Tí, čo ste vo vzťahu, je to v poriadku. A zase sme pri tom, že aj blížencov čaká veľa práce, ale v poriadku. Dokonca môžu postúpiť. Takže dobré. Žiadne také veľké prekážky tam nie sú. Čo sa týka partnerského vzťahu, veľmi dôležitá je tu komunikácia. Ako som spomínala, neurážať sa, ale treba všetko vykomunikovať. Cestovanie s partnerom, s partnerkou. To znamená, keď chcete ísť na dovolenku s kamarátkou, nie. Treba ísť s partnerom, s partnerkou. A sem tam aj bez detí. Takže treba požiadať starých rodičov, aby deti povarovali, pokiaľ ich máte malé. A vyberte sa niekam vo dvojici. Čo sa týka kariéry, ja tam nevidím problém. Keď naozaj chcete, dosiahnete všetko. Ja tam nevidím problém. Pozor na falošných kamarátov. Takže vykryštalizujú sa vaše vzťahy, môžu sa tam objaviť zrady
zranenia zo strany kamarátov, ale musia sa vám otvoriť tie oči. Zdravie máte pevné, takže pokiaľ vy sa nebudete obmedzovať, tak vás nič nebude obmedzovať.